Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude, prezradí vám stonožka. Tak sa pozrite na to, kamaráti. Naozaj bolo veľmi ťažké vybrať do ďalšieho dielu tie najkrajšie knihy, ktoré by sa vám mohli páčiť. Ale spolu so Stonožkou sme to zvládli. Stonožka nebude chýbať ani v tomto dieli a môžem vám prezradiť, že privítame aj našu kamarátku. Kto to je? To sa dozviete o malú chvíľu. Teraz sa dozviete, aké knihy sme pre vás vybrali. Prvá kniha sa volá Ako sa zajkovci učili zarábať. Veľmi poučné čítanie. Potom sa budeme rozprávať o pocitoch, konkrétne myškových a brumkových. Kniha sa volá Myško a Brumko hovoria o pocitoch. No a tretia kniha je určená starším čitateľom, volá sa Vlčí brloch. Začíname. Kamaráti, ja nebudem zdržiavať, pretože téma, o ktorej sa budeme teraz rozprávať spolu aj s našou kamarátkou Julkou. Julka, vítaj. Ahoj. Je veľmi, veľmi zaujímavá. Julka, poprosím ťa, predstav najprv názov knihy, o ktorej sa budeme teraz my dve rozprávať, ale zavoláme si aj Stonožku. Čo ty na to? Dobre. Tak, už ti to ide? Vyskúšaj, či príde Stonožka aj tentokrát. Stonožka, poď sem. Dobre, Stonožka prišla. A teraz predstavme tú knihu. Ako sa volá? Ako sa zajkovci učili zarábať. Tak, je to naozaj nádherná kniha a ja si myslím, že pre staršie deti už len názov môže byť veľmi poučný, môže to byť veľmi príjemný jazykolam. Tak ja si to teraz trikrát poviem. Čo ty na to? No. Môžem? Tak počítaj, či to poviem trikrát. Ako sa zajkovci učili zarábať? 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 Ide mi to. Ruku na to. Štyrikrát. A teraz je tvojou úlohou predstaviť kamarátom túto knihu. Čo sa môžu kamaráti naučiť? Ako sa Zajka chcela stať speváčkou, ale nemala na to dosť peňazí a u Zajkov sa platia mrkvičkami. Takže každý deň musela niečo spraviť, aby si tie mrkvičky zarobila. To sú tie mrkvičky, ktoré sa rozdávajú ako peniažky u Zajkovcov. Tak skôr ako si povieme, čo Zajka robila, tak si predstavme hlavných hrdinov knihy. Zajka, mamička, Brok. To je psík. Tony. A to je braček Zajky. No a poďme na to, ako si Zajka zarábala mrkvičky. Jednu mrkvičku dostala, keď vyvenčila psíka Broka. To je jedna mrkvička. Druhú mrkvičku? Dostala tak, že zaspievala svojmu bračakovi Tonymu pesničku. Áno, ale to stále nestačilo, pretože jej mamička vysvetlila, že na to, aby sa z nej stala slávna a bohatá speváčka, potrebuje veľa tých mrkvičiek a to bez práce nepôjde však. Áno, takže treba na tom pracovať, ako keď rodičia zarábajú niečo, aby mohli si niečo kúpiť alebo také. Niečo dôležité, veľmi dôležité. No a ďalšou knihou, ktorú vám teraz predstavíme spolu s Julkou, je kniha, ktorá sa volá Pavúček Zlatúšik. A je tu ešte taký podnázov? Návšteva u doktora. Pretože ide o ďalšie pokračovanie tejto výnimočne úspešnej sérii o Pavúčikovi Zlatúšikovi. Julka, ja ti zatiaľ veľmi pekne ďakujem a teším sa na teba opäť niekedy na budúce. Ahoj. Ahoj. Kamaráti, či malí alebo veľkí, všetci prežívame rôzne emócie počas dňa a nevieme ich úplne správne spracovať alebo ich vysvetliť správne slovami. No a práve preto je dobré, že existuje kniha, ktorá sa volá Myško a Brumko hovoria o pocitoch. Hneď ako otvoríte túto knihu, nájdete, milí rodičia, túto základných 5 pravidiel, podľa ktorých by ste mali pracovať spolu s deťmi, keď ich niečo trápi, keď sa niečo boja, keď si nevedia s niečím poradiť, čo sa týka pocitov. Hneď na začiatku tejto knihy je opísaná emócia, ktorá sa volá radosť. Malý Myško
Tuto spolu so svojimi kamarátmi a so svojou učiteľkou prežije naozaj nádherný deň. Je k tomu text a samozrejme nemôže chýbať v tejto knihe ani Brumko, ktorý je myškou kamarát. Je to plyšová hračka, ale Brumko nevie rozprávať, vie vyjadrovať pocity skôr chuťou. Napríklad Brumko, akú chuť má radosť? Tak odpoveď vášho dieťaťa by mohla byť, že sladkú, pretože Brumko má rád med a teší sa, keď môže sladký med jesť. Vtedy zažíva Brumko radosť. No a takto spolu so svojimi deťmi pomocou tejto knihy prejdete veľmi veľa emócií, ktoré možno nevedia spracovať, nevedia vyjadriť. Tak napríklad malý myško sa môže aj hanbiť. A samozrejme, aj Brumko zažíva takéto pocity, ale preňho je to úplne iné vyjadrenie. Verím, že vám táto kniha pomôže pri spracovávaní emócií vašich detí, pretože je veľmi dôležité, aby sa deti naučili reagovať správne, aby ich to veľmi nezaťažilo v živote a aby si neniesli svoje boliestky aj ďalej do dospelého života. Tak nezabudnite, kniha Myško a Brumko hovoria o pocitoch. Nie je to prvá kniha z tejto edície, určite si pamätáte, ale my vám to pripomenieme, pretože opakovanie je matkou múdrosti. Názvy ďalších kníh Myško a Brumko idú do škôlky a ďalšia kniha Myško a Brumko sa vedia správať. Stonožka, už sa neboj, Stonožka, kde si sto... No, tak vidíte to, kamaráti. Pred malou chvíľou som Stonožke... Áno, Stonožka, som rada, že si prekonala svoj strach a si pri mne opäť. Tak vrátim sa, čo sme robili pred malou chvíľou. Pred malou chvíľou sme dočítali túto vynikajúcu knihu, ktorá je určená pre deti asi tak od 7-8 rokov. Ide o detektívny, taký strašidelný príbeh. Kniha sa volá Vlčí brloh. Je jasné, že celý dej knihy sa bude odohrávať medzi zvieratkami. Veľmi dôležitý je jazvec, ktorý rieši doteraz malé krádeže a drobné hádky medzi zvieratkami, ale v lese sa stane vražda. No a ako to celé dopadne, tak to sa dozviete, keď si prečítate knihu Vlčí brloh. No a ak sa vám táto kniha bude páčiť, tak nepochybujem o tom, že sa vám bude páčiť aj kniha, ktorú vám predstavíme ako úplne poslednú v tomto dieli a je od slovenského autora, ktorého určite vaši rodičia poznajú. Volá sa Stanislav Štepka. Áno, áno, je to ten Stanislav Štepka, ktorý stojí za Radošinským naivným divadlom a kniha, ktorej autorom sa stal, sa volá Vstávaj, Šimon, niekde horí. Sú to básničky. Je to pekná kniha. Verím, že niekedy v knihách od Stonožky privítame aj Stanislava Štepku a budeme sa s ním o tejto knihe rozprávať. Tak, majte sa pekne a teším sa na vás aj so Stonožkou niekedy na budúce. Ahojte. Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.